Nechutné. Policajti z Nového Mesta nad Váhom zatkli muža, ktorý mal sexuálne zneužívať svoje dve céry. Dievčatá majú iba 11 a 13 rokov. Otcové zvrhlé chúťky pritom museli podľa informácií nášho štábu znášať minimálne 2 roky. Pozeráte sa na 36-ročného Vincenta, otca 5 detí, ktorého polícia obvinila zo spáchania sexuálnych zločinov. Tých sa mal dopustiť na svojich 2 maloletých dcérkach. Ohavnosti sa mali diať v starom rodinnom dome v obci Kostolné v Mijavskom okrese. Šokujúci prípad údajne nahlásila stará mama zneužívaných detí. Vzhľadom k citlivosti prípadu sa polícia k danej veci momentálne nebude vyjadrovať. Podľa našich informácií mal otec zneužívať svoje céry po dobu minimálne 2 rokov. S dievčatami vo veku iba 11 a 13 rokov mal opakovane súložiť a nútiť ich k orálnemu sexu. Zo zvrátenosti, aké sa mali diať vo Vincentovej rodine, sú ľudia v dedine zhrození. Neviem, ale podľa mňa je tu asi pravda však. To už sa tu normálne hovorí ako tak. Vyšetrovateľ spracoval návrh aj na väzobné stíhanie obvineného muža. Sudca okresného súdu v Novom Meste nad Váhom sa s ním stotožnil a Vincent už momentálne sedí v Ilavskej väznici. Sudca obvineného vzal do väzby z dôvodov, že by v prípade ponechania na slobode mohol ovplyvňovať svedkov a pokračovať v páchaní trestnej činnosti. Je pravda? Z čoho vás obviňujú? Nie. Nie je to pravda? Nie. Neviem, možno ich Prečo by ste to vymysleli? Tak asi manželka má nejaký dôvod, jaký to neviem. Matku údajne zneužitých dcér sme doma nezastihli. Práve totiž vypovedala na polícii. Všetkých 5 detí sa hralo na dvore. Polícia aj naďalej prípad intenzívne vyšetruje a my ho budeme sledovať. Ľubo Trautenberger, televízia Joj.